sezóne čerstvých jahôd si určite pripravte túto jednoduchú nepečenú stracciatella tortu. Keksy rozdrvíme a spojíme s roztopeným maslom. Potom vmiešame aj kúsky čokolády a natlačíme do klasickej tortovej formy. Dáme do chladničky, kým si pripravíme krém. Do syra vmiešame mierne schladenú roztopenú bielu čokoládu. Smotanu vyšľaháme do tuha a potom po častiach opatrne zapracujeme do krému. Na záver vmiešame čokoládové kúsky a tiež 50 g na kúsky nakrájaných jahôd. Povrch uhladíme a dáme do chladničky stuhnúť. Podávame ozdobené zvyšnými nakrájanými jahodami a lístkami mäty. Stovky skvelých receptov nie len na jahodové koláče hľadajte na našom portáli Varecha.sk a mnohé vynikajúce jedlá pre vás chystáme aj v našom krásnom mesačníku Varecha.